Serus, čaute. O tomto prosím musím robiť video, lebo toto je úplne že gem, čo som našla a čo sledujem už nejakú dobu. Ešte keď nebola nejaká populárna, tak som ju sledovala, keď vlastne Sibířan na ňu začal nejakým spôsobom reagovať, tak som začala monitorovať tento vývoj tejto budúcej milionárky Terky Šulganovej, ktorá ale už je na riadnom spáde, ale na takom extrémnom spáde. Pretože sa iba znovu začínajú potvrdzovať veci toho, ako sú sociálne siete iba jeden veľký ojeb. Terka sa už dlhšiu dobu hrá na to, že ona vlastne zarába 100 000, že je finančná poradkyňa. Teda ľudia sa dopatrali k tomu, že pracovala, už nepracuje pre Allianz a teda uzatvárala poistky. Rovnako ako jej priateľ, ktorý pracoval pre, tuším, Raiffeisenbanku, kde robil stavebko. A tam sú tiež nejaké pochybnosti, on teda tvrdil, že zarába mesačne 300 000 nejakú dobu, nejakých posledných pár mesiacov, ale že teda už vlastne dlhodobo zarábal nad 50 000. Konvertovanie tých českých korún na eurá, to je také náročné na moju hlavu, ale nie je to také dôležité, aby som to proste teraz dohľadávala. Na to si je tu Sibířan, ktorý má všetky informácie, ktorý sa do toho obul ako právnik, takže na takéto veci je tu perfektný on. No a teda Terka, údajná businesswoman, ktorá urobila za celý rok vraj 3 poistky, to teda hovoril Samir Nakleši, ale už dlho na tom nejako budoval aj Sibířan, že teda bolo ich jednotné číslo. Nečudovala by som sa, nevyvrátila to. No a založila si vlastne aj komunitu, kde teda za 170 korún tuším, si môžeš kúpiť členstvo, iba že tú komunitu vlastne vybudovala na klamstve, kde to prvé video, ktoré tam prilákalo najviac ľudí, malo byť o tom, že teda ukáže svoje príjmy, že naozaj teda neklame, iba že tam ukázala transakcie. Mimo to je strašne delulu, úplne, že maximálne to nemá zrovnané v hlave a pôsobí, že má mentalitu tak 13-ročného dieťaťa, tým, že vlastne tam je nulová sebareflexia a no veď uvidíte sami. A má tiež veľmi zvláštne názory na to, ako by vzťah mal fungovať. A teda hlavne to, že ona teda má veľké očakávania a kladie si vysoké priority na mužov, jej priateľ nesplňa, že nič. A ona vlastne neprináša nič. Odmieta variť. Sama priznala, že teda variť ani nevie. Upratovať nevie, pretože bola vyhodená, keď pracovala ako upratovačka, tak ju vyhodili za to, že proste nevie upratovať. Deti mať nechce, takže zarábať nezarába, pre domácnosť nerobí nič, nerobí proste reálne, že nič. Takže rovno si môže ten chlap adoptovať dieťa a bude to mať v podstate to isté. Byla jsem pozvaná do Kleše a jak už asi hodně z vás víte, dopadlo to tak nějak všelijak, takže tohle je takové vyjádření. Co musím jako nejdřív říct, tak byla jsem pozvaná a byla jsem pozvaná opravdu slušnýma lidma, komunikovali se mnou vlastně úplně všechno, na co jsem potřebovala zodpovědět, tak mi zodpověděli a celkově byli velice slušní. Vieš, prečo si ťa pozvali do Clashu? Pretože si bizár. Preto si ťa pozvali do Clashu. Si myslíš, že... OK. V Clashi sa hádžu hovná. V Clashi je reálne, že nič tam nie je seriózne. Clash je čisto len bizár. A to, že si ťa tam pozvali, je pekné, že s tebou komunikovali milo, veď logicky nebudú ti nadávať, že ja poď sem ty piča. Nemusíme robiť z toho, ako keby si bola pozvaná na nejaký Fashion Week alebo na niečo reálne. Jednoducho, ja chápem, OK, však každý berieme úspech inak, pre každého je úspech niečo iné. Ja len, že naozaj musíme tu hrať túto rolu, že aká si ty cenná a dôležitá na dôležitých miestach, keď si bola pozvaná do Clashu, kde ťa všetci vybučali, a Samir ti tam prostě nakladal. Myslím, že tě tady všichni vítáme. Hele, nabídl jsem ti 100 litrů,
ty vymyšlená hvězdičko, proč nechceš se mnou do podcastu, když si zavřela 3 pojistky a vyhodili tě z práce? Máš mě tady, neboj se, a proč tvůj přítel se schovává a už nechce být ani na kamery? Nejsou to ty údajný podvody, co dělá? Ne. Pretože o tom je Clash. Clash je proste o bizáre. O ničom inom Clash nie je. Mne sa to len páči, ako naozaj sa to snaží jednoducho uhrať na to, že mňa pozvali, boli ku mne milí, dobrí, proste ma tam chceli ako businesswomanku, ako milionárku, aby som im povedala svoj príbeh, aby som inšpirovala ľudí, ako zarábať milióny mesačne, aj keď ja nezarábam, že nič, nada, nič. Já jsem teda šla až úplně na konec a myslím si, že ze začátku to bylo fajn. Pak samozřejmě, jak jsem začala mluvit po nějaké době, tak se ozvalo bučení od všech těch lidí. Po nějaké době? Nie, po nějaké době. Otvorila si ústa a bolo to tam. A vieš prečo? Pretože ťa ľudia nemajú radi. A vieš prečo? Pretože klameš. Si klamárka. Preto. A snažíš sa hrať na to, že si lepšia než my všetci ostatní a pritom ty kokos. Bože. Inak mám dislike na tom videu. Nasrať. Pro mě to nebylo až tak deep, protože stejně jak si říkám, že jaký člověk jakoby bučil na člověka, jo? Že za mě bučit na někoho není úplně známka vysoké inteligence, samozřejmě je to jenom můj názor. To, že ľuďom ideš už tak dole krkom tým, aká si, že na teba reálne bučia, pretože ti chcú dať najavo to, že nie si you're not all that. Ako si ty myslíš, jednoducho nie si fakt nejaká celebrita, ako si povedala sama, že si celebrita. Naozaj nie si obyčajné dievča, ktoré sa snaží si vytvoriť ilúziu života, po ktorom by možno túžilo, ale proste je nedosiahnuteľné pre teba. Pretože na to, aby si dosiahla taký život, aký ty chceš, tak by si musela mať seba reflexiu. Nemohla by si byť taká lenivá, aká si. Jednoducho musela by si byť pracovitá a musela by si to reálne chcieť. Pretože keď niečo naozaj chceš, tak si za tým ideš, ale na to, že máš milión repostov Andrewa Tatea, tak si z toho zobrala iba tie sračky, ale to reálne nejaké motto, ktoré za niektorými tými jeho výrokmi je, tak to si úplne že odstrihla preč a odmietaš to proste brať. Berieš iba to, čo tebe vyhovuje. I don't like fat people. Sorry, I just don't like fat people because they have no self-control. You have no self-control and you have no discipline. That's clear. You have no motivation, no determination. That's clear. You can't stop putting things in your mouth to live longer and be a respected member of society. So I don't like you. A presne preto na teba ľudia aj bučali, pretože aj keď ti napíšu konštruktívnu kritiku, ako som to ja párkrát urobila, potom som si z teba začala iba robiť piču, tak ty jednoducho tých ľudí od seba ostrihneš, proste ty to neberieš vážne absolútne. Absolútne nič si nedokážeš v tej hlave trošku premleť a trošku sa nad tým zamyslieť, že možno, že majú pravdu. Rozumieš? Treba si niekedy aj vstúpiť do svedomia a treba si niekedy aj uvedomiť to, že tí druhí ľudia, keď ti dajú nejakú konštruktívnu kritiku, tak to hneď nemusí znamenať, že závidia alebo že sú není inteligentní. Proste možno ti len chcú nejakým spôsobom pomôcť. Samozrejme to, že ti teraz napríklad by som povedala, že si tučná piča, tak to ti nepomôže v ničom, i keď to pravda je, ale nepomôže ti to. Vieš, ale keď ti tu opíšem, že kde naozaj robíš nejaké základné chyby, tak keby si normálny človek, ktorý má nejakú sebareflexiu a nejakú pohnutku so svojím životom a so sebou samým niečo robiť, než len si stále dookola v hlave opakovať, ja som dokonala taká, aká som, ja som dokonala taká, aká som. Nie si. Nikto nie je. Nikto nie je. Každý na sebe neustále musí pracovať a nikto nikdy dokonalý nebude.
dokonalosť neexistuje, tak sa toho vzdaj. Ja som ti veľakrát písala nejakú konštruktívnu kritiku, iba že si to za každým zmazala, alebo si mi odpísala nejakým tým tvojim štýlom proste, že... Chápeš? Tak jasne, začal som si aj ja z teba robiť piču a začalo to tak robiť strašne veľa ľudí, pretože tebe to proste neprechádza cez mozog absolútne. Ja neviem, či ho máš nejako hladký alebo niečo, že sa to iba po ňom takto šmykne, alebo fakt netuším. To je presne ako to baktéria, čo požiera mozog, čo je v tej stálej vode, vieš. Presne toto máš. Presne tento mindset je presne ten mikrób, čo žije v tej vode skurvenej. To presne máš. A to presne má každý jeden človek, ktorý si týmto mindsetom žije. Pretože ti to iba proste vyžiera mozog. A preto presne robím toto video aj ja, pretože myslím si, že teda keď ti to je ťažko počúvať od mužov, tak možno od ženy to príjmeš lepšie. A možno horšie, možno to nepríjmeš vôbec, možno mi iba povieš, že som proste závislivá piča a uvidíme. Já jsem to tak nebrala. Já jsem to brala jako, že jsem se překonala, já jsem to brala jako to, že jsem dokázala vůbec mluvit před tolika lidma, já jsem to brala, že jsem dokázala zachovat chladnou hlavu a že jsem byla sama sebou a celkově jsem vyšla svojí komfortní zóny a prostě dokázala jsem to a jsem na sebe strašně pyšná. A znovu sme pri tom, že ty vnímaš iba také tie nejaké pozitíva, že fú, prekonala som sa, áno, som na seba pyšná, úplne super. Nalej si trošku súdnosti. Trošičku. Aspoň takto súdnosti. Pretože dievča, ty si v piči. Fú. Ale však jasné, áno, však akože je to super, že si išla, hovorila si pred ľuďmi, paráda, ale... Takže bylo vidět, že mi tam naprosto vůbec nečekal, což bylo docela vtipné, protože potom, když křičel na přítele, k tomu se ještě dostanem, tak tvrdí, že on mě tam dostal. Ne. Já jsem s vás tady udělal největší. Vy nejste hvězdy, byste tady jenom díky mě. Mně... Obe vieme, ako to Samir myslel. Prestan to prekrúcať, obe vieme, ako to Samir myslel. On to nemyslel tak, že on ti napísal, on ťa tam dostal. Vieme, ako to myslel. Vy za mnou sám přišel, že ahoj Terry, nevěděl jsem, že tady budeš, hele, máme teď nějakou dobu čas, můžeme si o tom popovídat, jo, co se stalo, vyřešíme ty emoce mezi náma. Absolutně vůbec. Absolutně vůbec. On věděl, že tam jsem, věděli jsme o sobě, reálně jsme byli kousek od sebe, jo. Dievča žije v Barbie svete, kedy si myslíš, že človek ako Samir by za tebou prišiel, ahoj Terry, pozri, mňa to mrzí, že som bol na teba zlý, alebo že som ti prepáč, môžeme sa o tom porozprávať, môžeš mi tu klamať do ksichtu, kľudne, môžeme sa tu porozprávať a teda, áno, mrzí ma to. Nežijeme v rozprávke, pre Boha, haló. Dievča, na to, že sa tváriš ty koko, že už máš po 40-ke mentálne, tak tebe ako si chýba nejaký ten cit pre realitu. Už nie si dieťa, už si dospelá a nemôžeš očakávať, že teraz sa ľudia k tebe budú správať ako v rukavičkách a aby sa Terinka nenahnevala. No? Přece by mi dal prostě pár vteřin na to, abych mohla odpovědět. Ale ne. Tam prostě šlo vidět, že proč nejde do podcastu, blablabla a jel. Takže on mi ani nedal prostor, nedal mi ani možnost mu odpovědět. Keď sú do nejakého rozhovoru zapojené emócie, tak logicky ten človek je tak napumpovaný adrenalinom, že má v piči tvoju odpoveď. Proste ťa tam išiel zosmiešniť, to bolo celé. A ja ho za to nevidím. Úprimne nie. Pretože ideš sa hrať na veľkú šéfku, veľkú businesswoman a no, nie si nič, si len proste malé dievča, ktoré ešte nedozrelo. A úplne akože ja to chápem, prečo to Samir spravil a prečo to spravil tak, ako to spravil. A ja byť na jeho mieste asi to neurobím nejako inak.
Je to celé iba, že bože môj, on so mnou nechcel s tebou debatovať, chcel ťa zosmiešniť, pretože s tebou sa debatovať nedá. Na čo budeš debatovať s niekým, kto bude stále iba zavádzať? Na čo? Aký to má význam proste? Pretože čokoľvek, čo sa opýtaš, tak ty nemáš ako vedieť, či to je pravda alebo lož. Keď ten človek neustále iba zavádza vo všetkom, čo z neho vyjde. A šel blízko přítele. Jo, bylo prostě tady jako kdyby ta cestička na to pódium, tady ta páska, tady stál přítel, koukal se na mě, my jsme se někde jako tak na sebe koukali očima, jakože mě podporuje, prostě bylo to pro mě takový hodně sladký moment, ale to jsem nevěděla, že ten Samir řve do něho. On samozřejmě to postul na Instagram, jak do přítele řval, přítel mu prostě absolutně vůbec neodpověděl, jediné, co mu řekl, tak to, že nepřeje si být natáčen, co samozřejmě jako ten Samir nevydal na tom Instagramu, jo, tu pasáž, kde přítel řekl, že si nepřeje být natáčen, každopádně přítel mu vůbec neodpovídal, což jako se asi není co divit, protože jak chcete odpovědět někomu na to, že vás nazývá šlajskou. Takže nič iné sa v podstate ani čakať nedalo než toto. Ale znovu z toho nemusíme robiť, ako keby mu tam, ja neviem čo spravil proste. Bol za paskou, Tomáš sa mohol proste presunúť niekam na bok. Mohol požiadať proste ochránku, že hej, pozrite sa, obťažuje ma. Lebo ochránka sama od seba, keď na teba niekto bliaka a ty držíš hubu, tak za tebou nepríde proste len tak, že a poďme, ideš preč. Vieš, proste pokiaľ si zavoláš tú ochránku, že hej, prosím vás, že obťažuje ma to, že proste ja som tu, snažím sa tu proste podporiť svoju priateľku a on tu do mňa hučí proste sračky, že one, tak oni ho zoberú preč, takže prestaňme sa tu hrať ty kokos na to, že celý svet vybuchol len z toho, že Samir je proste taký, aký je a že tam išiel húkať. Dalo sa s tým niečo robiť, to, že ste obidvaja zosraní a neviete reálne reagovať v reálnom svete na reálne veci a podnety, tak to už je koho chyba, keď nie vaša. Ještě jako další argument Samira, proč jsem jako špatný člověk, je, že jsem údajně pojeb lidi na komunitě. Prosím vás, já jsem řekla, že ukážu příjem. Příjem je prostě to, co vám přijde na účet. That's all. Já jsem prostě neřekla, že ukážu vám přijde na účet. OK. Slečna tvrdí, že robí náživnosť, teda robila náživnosť. Keď pracuješ na živnosť, vystavíš faktúry. Čiže keď chceš ukázať svoj príjem ako živnostník, tak buď teda, keď to chceš byť akože po tvojom, že nechceš ukazovať nejakú faktúru vystavenú, kde si zabluruješ reálne tie veci, ale proste vidíš, že to je faktúra, že je to vystavené proste na tvoje meno, bla bla bla. Ale však OK. Slečna zrejme teda podľa toho, ako sa ona bránila tejto možnosti, tak faktúru nevidela, pretože by nevedela, pretože netuší, čo sa na faktúru reálne dáva, aby... Chápeš? Ale dobre, keď to chce teda ukázať takto, že cez nejaký ten internet banking alebo tak, OK. Prečo bluruješ to meno? Je to celé sketchy a logicky, keď uzavrieš 3 poistky za 1 rok, tak naozaj 50 000 ti nepríde 2-krát do mesiaca. To ja neviem, či si uzavrela poistku na Zemegulu alebo čo, ale to... Pak samozřejmě asi víte, že jsme odešli z té haly a bylo to především na přání přítele, protože já sama jsem nevěděla, že on tam do něho křičel, jak jsem řekla. Jinak jako samozřejmě bych hned mu řekla, pojď, odcházíme, nemá smysl tady být. Takže já jsem prostě přítelovo přání respektovala, protože samozřejmě pokud on chce odejít z takových důvodů, že se tam necítí komfortně, že prostě mu tam byl projevený nerespekt, tak tím pádem Fakt. A toto je chlap tvojich snov? Nikdy nebude z teba silnejší človek, kým sa nebudeš vystavovať veciam, ktoré sú ti nepríjemné. To za každým, keď ti niečo bude nepríjemné, alebo tvojmu priateľovi, tak ujdete preč. Na to, že sa snaží byť mentálna koučka, tak toto je jedna z tých najhlavnejších vecí, ktoré by mentálny coach mal nejako vyučovať alebo prezentovať, že ako náhle sa cítiš nekomfortne, tak
útek nie je dobrým riešením, pretože stále budeš potom iba slabý kus, proste iba človek, ktorý je uplakaný, ktorý od všetkého vždycky odíde, ktorý sa vždy vzdá. Jednoducho, čo z teba bude, keď za každým budeš iba utekať? Co si tam vôbec lezla, ty nechápeš, že to bylo vykonstruované Samirem kvôli sledovanosti, aby sa potvrdilo, že je Clash těžce bizární, ty si opravdu mimoza. Ja som Clash nikdy nevidela. Tak teba niekam pozvú a ty si ani len nepozrieš, lebo si taká lenivá piča, že si ani len nepozrieš, kam ťa pozývajú a proste iba ťa pozvú a povieš si, idem. Však ty kokos, veď... Všetci normálni ľudia to chápu, neviem prečo tu kričím. Proč si tam šla Teresko a za kolik byli hlavní důvod peníze? Chcela som zažiť niečo nového. Proste. Takže toto je naša Terka, som naozaj zvedavá, ako sa to bude vyvíjať ďalej, ale už má menej a menej priestoru, kam sa otočiť a zaklamať, pretože už to vyzerá tak, že už na žiadnu svetovú stranu klamať nedokáže. Neviem sa dočkať, jednoducho bude to zaujímavé. A som zvedavá, či niekedy v budúcnosti aspoň si tá Terka dokáže trošku vstúpiť do svedomia a naozaj nebyť iba prehnane pozitívna a žiť v nejakej tej svojej bubline, ktorá musí byť kurva veľká, ale žiť v nejakej tej svojej bubline, kedy vlastne ty si tá najlepšia, najdokonalejšia a ty si vlastne vymanifestuješ komplet všetko bez toho, aby si vôbec niečo pre to urobila. Uvidím, možno ešte niekedy sa rozhodnem niečo na ňu spraviť, ak niečo vybuchne, ale som rada, že som toto urobila, dala som to zo seba von a môžem ísť pokračovať vo svojom low IQ živote a broke živote, ako by Terka povedala. Čaute.